Ty sa obliekaš kvôli tomu. Aj však a mama už fotila aj strýka, ja som sa až teraz všimla, že on nemá rysle. Ty si dole baseball. Poď, mal som len teplé, oné, pančušky. No, počkaj. Daj ručičku Lenke. Tak všetko najlepšie k tým tvojim 3 ročkom, veľa zdravíčka, šťastíčka, lásky a poslúchaj maminu aj ocina, dobre? Aby si nám rastol do krásy. Aj nás. Páči. A ďakujem pekne, povedz. Ďakujem, Jakub. A vyba ešte Lenka k nemu. Ešte k nemu sa odfotíte. No dobre, však ale potom takto, každého zvlášť. Nie, fotku mu daj. Takto drž. No pekne sa usmívaj. Oka. Teraz si polož si a chyb Jula na ručičku. Všetko najlepšie tým ročkom. A či? Počkaj, ty, aký si rýchly. Poď ešte raz. No, drž si a ja ti chytím ruku. No a teraz vybajte ešte k sebe. A ďakujem, Jakubko. Čo Jakubko. povieš? Není pre teba, už máš. Čo povieš? No a hýbaj k Julovi. Máme akú silu. No a hýbaj k Julovi, odfotím. Besné vajce. Ťa vyzujem, kamarát. Vyzujem ťa, mama ti dala. No a odpal si, Jakubko, dáček. Dokopal, čo? Aha, Čo si to dostal? Tomáško, aha. Totko. Romanko je v detskej asi. No, Romanko, detské, toho ti odložím a hento si odbal. Daj Mašu, Lenka, Mašu. Mašu ti Daj mu Mašu, daj Mašu Tomášu. Totka, jak to rýchlo rozvázal. Totkovi, keď by sa gratulovali, len kopu mašli, nech môže to čo. Tomík, aha. Juj, čo máš? Je Romina. A poď sem, miláček. No, Sám je tam. Romanko je pekne, krása. Babička tam dala do lízatku, nech si sa tam Čo je to, Kubinko? 2? Odbaluj. Pomôžem ti? Už to mám. No, vyťahuj. Chceš strik? Neviem, ešte uvidím. Krásne. Aha, to nestieš? Iha. Viete, že? Dede A, dede neste A. Ale tebe dám. Krásne. A to máš políciu. Ďakujem. Otvorím ti, Kubinko. Otvorím ti. Alebo ja ti, alebo Lenka ti otvorí. Čo by si chcel urobiť? Dám ti nožiček. Aj toto je polícia, vrtuľník. Ale hačaj. Nožík ti dám, To počkaj. nemá vlečku. Mami, na nožík podáš? Alebo chod si dobrá nožík, lebo si nech ti povoláme. Sadaj, nestrebuj si. Sadaj, ty si myslíš, že keď dáš tusu, tak už je všetko dobré, čo? Asi. Baba, ty čo si dáš na príčipe? Ja nič cerím. Peťa, malým za tebou. Alebo sodu, to je jedno. Dáš aj mne? Tu ti. Dáš aj mne? No. Páči? Myslím, že pre šrobovák, tam šrobovák treba uvoľniť. Šrobík, ten tam mám na okne. Nožík. Týmto to nepôjde, s týmto nožom. Daj už pusu. Až to začal. Počkaj, Zlatko. Daj mu, ukázal mi, aby som mu to